Mnohí si myslia, že ich slovenská kartička poistenca ich automaticky chráni a zabezpečuje prípadnú požadovanú zdravotnú starostlivosť aj v zahraničí. Rodiny často idú s deťmi k moru, ak sa dieťa zraní, má horúčku alebo ušný zápal, rodičia často volia súkromné zariadenie, kde je menej čakacích dôb a vyššia kvalita. Bežná návšteva u lekára, antibiotika, vyšetrenia a infúzie môžu stať 200 až 600 eur. Ak si idete zaskákať na nafukovacích ihriskách v mori, jazdí na štvorkolke alebo si zahráte plážový volejbal a zlomíte si ruku, poisťovňa to môže považovať za rekreačný šport, ktorý európsky preukaz zdravotného poistenia nepokrýva. Leto je v plnom prúde, mnohí z nás sa chystajú na dovolenky, výlety a predĺžené víkendy do zahraničia. Ale dnes sa nebudeme rozprávať o destináciách, ale o niečom, čo veľa ľudí podceňuje, o poistení. Vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Financie s Michalom, kde sa s pánom Michalom Balkom dnes spolu pozrieme na tému, prečo vám nestačí len kartička poistenca na dovolenke v zahraničí. Dobrý deň, pán Balko. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Skvelá téma a žiaľ veľmi aktuálna, lebo veľa ľudí odchádza do zahraničia len s kartičkou od zdravotnej poisťovne, čo je obrovský omyl. Mnohí si myslia, že ich slovenská kartička poistenca ich automaticky chráni a zabezpečuje prípadnú požadovanú zdravotnú starostlivosť aj v zahraničí. Čo je na tom pravdy? Áno, kartička poistenca je zároveň aj európskym preukazom zdravotného poistenia. To znamená, že máte nárok na neodkladnú zdravotnú starostlivosť v štátnych zariadeniach krajín Európskej únie, Norsku, Lichtenštajnsku, Islande a vo Švajčiarsku. Ale pozor, aj v takom rozsahu ako domáci občania. To znamená, že ak musia platiť domáci občania v danej krajine spoluúčasť, platíte ju aj vy. Ak idete do súkromného zariadenia, európsky preukaz zdravotného poistenia, teda naša kartička poistenca, ktorú poznáte, tá vám nepomôže vôbec. Poďme si to predstaviť na konkrétnych príkladoch. Čo sú tie najčastejšie situácie, kedy ľudia v zahraničí zistia, že im kartička poistenca nestačí? Skutočne je veľmi dôležité, aby si ľudia uvedomili, že kartička poistenca, teda európsky preukaz zdravotného poistenia, má svojme veľmi jasné hranice. Funguje len v štátnych zariadeniach a len na neodkladnú zdravotnú starostlivosť. A to aj za rovnakých podmienok ako pre miestnych obyvateľov. Poďme si prejsť viacero konkrétnych situácií, kde si ľudia často neuvedomujú, že ich poistenie nestačí. Napríklad úraz v horách, zásah horskej služby. Predstavte si, že idete na túru v Rakúsku, Švajčiarsku alebo Taliansku. Pošmyknete sa, zlomíte si nohu alebo si vážne poraníte chrbticu. Zavolajú vám horskú službu, ktorá pre vás pošle záchranný vrtuľník. Let helikoptérov môže stáť od 3000 do 5000 eur. A európsky preukaz zdravotného poistenia takúto udalosť vôbec nekryje. Pretože zásahy horskej služby a vrtuľníky patria často pod súkromné služby. A pozor, niekedy si za zásah zaplatíte aj vtedy, keď sa napríklad v horách stratíte alebo sa nestihnete vrátiť do zotmenia na ubytovanie. I napriek tomu, že nejde o život ohrozujúci stav, ale jedná sa o nájdenie evakuácie, náklady si hrajíte sami. Takže ak vás z hôr musí niekto vyzdvihnúť, môžete sa dostať faktúre v tisíckach eur. Alebo akútny zápal slepého čreva alebo žlčníka. Povedzme, že ste v Chorvátsku alebo Španielsku, začne vás bolieť brucho, skončíte na pohotovosti. Diagnostikujú vám zápal slepého čreva. Zákrok vám v štátnej nemocnici spravia, ale platíte spoluúčasť, bežne 10 až 40% z nákladov. Platíte hospitalizačný poplatok, niekedy 20 eur denne, inde aj viac. Platíte lieky, infúzie, ošetrenie, preklady. To všetko si účtujú samostatne. Ľudia sa tak dostanú k faktúre napríklad na 500 až 1000 eur. A to v krajine, kde si myslia, že je zdravotná starostlivosť bezplatná. Môže sa stať, že dostanete infarkt alebo mozgovú príhodu. A návrat domov, to je veľmi častý problém, najmä u starších ľudí. Ak dostanete infarkt alebo cievnu mozgovú príhodu, môže sa stať, že vás v zahraničí síce ošetria, ale návrat domov klasickou dopravou nie je možný. Potrebujete špeciálnu sanitku alebo leteckú ambulanciu, kde vás budú počas prevozu monitorovať. Náklady na takýto návrat môžu byť 8 000 až 15 000 eur. Opäť, európsky preukaz zdravotného poistenia nič z toho nekryje. Všetko ide z vlastného vrecka, ak nemáte komerčné poistenie. Môže sa stať, že potrebujete ošetriť dieťa v súkromnej klinike. Rodiny často idú s deťmi k moru, ak sa dieťa zraní, má horúčku alebo ušný zápal, rodičia často volia súkromné zariadenie, kde je menej čakacích dôb a vyššia kvalita. Lenže v súkromnej klinike európsky preukaz zdravotného poistenia neplatí vôbec.
Bežná návšteva u lekára, antibiotika, vyšetrenia a infúzie môžu stať 200 až 600 eur, aj pri relatívne banálnom probléme. Môže sa stať, že si niečo zlomíte pri športovej aktivite. Ľudia si neuvedomujú, že nie všetky aktivity sú kryté. Ak si idete zaskákať na nafukovacích ihriskách v mori, jazdiť na štvorkolke alebo si zahráte plážový volejbal a zlomíte si ruku, poisťovňa to môže považovať za rekreačný šport, ktorý Európsky preukaz zdravotného poistenia nepokrýva. Zvlášť, ak ste v súkromnom centre alebo mimo bežnej turistickej zóny. Téma, o ktorej nechce nikto hovoriť, ale bohužiaľ sa stáva, ak dôjde k zahraničí k úmrtiu. Repatriácia tela domov je extrémne nákladná. Hovoríme o sume od 3 000 do 7 000 eur. Rodina musí všetky riešenia sama administratívne aj finančne pokryť. Takže hoci kartička poistenca môže pomôcť pri základnej starostlivosti v štátnej nemocnici, vo väčšine krízových situácií je vlastne nedostatočná, najmä tam, kde ide o súkromné zdravotníctvo, zásahy zdravotných služieb, prevoz domov, hospitalizácie s poplatkami, špecifické podmienky v iných krajinách. Toto celé je celkom desivé. Človek ide na dovolenku a vlastne sa môže vrátiť s dlhom takým vysokým, ako za kúpu nového auta by zaplatil. Presne tak. A najhoršie je, že veľa ľudí o tom vôbec nevie. Dobre, čiže uviedli ste praktické a reálne situácie, pri ktorých kartička poistenca nestačí. Čo všetko teda pokrýva komerčné cestovné poistenie? Dobré cestovné poistenie vám kryje takmer všetko, čo môže počas cesty potrebovať. Ošetrenie v súkromných zariadeniach, zásah horskej služby a náklady za helikoptéru, náklady na prevoz domov, vrátanie repatriácie, asistenčnú službu 24/7 v slovenčine, poistenie batožiny, zodpovednosti, právnej pomoci a storna cesty. Niektoré poistenia kryjú aj tehotenstvo a problémy spojené s ním, chronické ochorenia alebo športové aktivity rôzneho charakteru. Od rekreačných až po krytie zdravotných komplikácií profesionálnych športovcov. Určite je najviac zaujímavá pre všetkých cestovateľov alebo dovolenkárov cena. Tá sa pohybuje vo výške 80 centov do 2 eur za deň. Čiže 10-dňová dovolenka vás môže vyjsť na 8 až 20 eur. A to sú v prepočte 2 kávičky na pláži. To skutočne stojí za zamyslenie, že za takú smiešnú sumu sa vieme vyhnúť riziku, že prídeme o tisíce eur. Znie to ako niečo, nad čím nie je potrebné vôbec premýšľať. Čo sú podľa vás najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia, keď ide o cestovné poistenie? Sú to 2 zásadné chyby. Spoliehajú sa len na kartičku poistenca, uzavrú si poistenie na poslednú chvíľu bez toho, aby si poriadne pozreli podmienky. Ja vždy odporúčam vybrať si dôveryhodnú poisťovňu, prečítať si limity a krytie a pozrieť si aj, či poistenie zahŕňa aktivity, ktoré plánujete, napríklad turistiku, plávanie, potápanie a to všetko samozrejme s ohľadom na zdravotný stav cestujúcich. Ja môžem znovu iba zopakovať a zhrnúť, že nám ponúkate veľmi praktické a dôležité rady a najmä ste nám priblížil situácie, ktoré sú reálne. Ja sama sa priznám, že by mi ani na neprišlo, že sa stávajú a už vôbec by som si nevedela predstaviť, že v iných krajinách Európskej únie majú nastavené zdravotné poistenie inak ako u nás doma. Verím, že sme dnes niekomu pomohli vyhnúť sa zbytočným problémom počas dovolenky a najmä tým, ktorí si predstavujú, že zdravotná starostlivosť v iných krajinách Európskej únie je rovnaká ako u nás doma. Ďakujem za pozvanie a prajem všetkým bezpečné a zdravé leto. A hlavne, aby ste poistenie nikdy nemuseli využiť. Ale ak áno, buďte pripravení. To je z našej dnešnej témy všetko. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite ju zdieľať so svojimi známymi. Môže im to ušetriť veľa peňazí aj starostí. Počujeme sa čoskoro pri ďalšej téme. Majte sa krásne.